Zdravím všetkých čitateľov a sledovateľov online magazínu Auto a žena. Ja ako milovník Alfa Romeo, pretože aj vlastním Alfa Romeo Stelvio, na čo som hrdý, som sa rozhodol, že dnes otestujeme toto auto Alfa Romeo Junior, ktoré sa pôvodne volalo Milano, ale keďže osud to chcel inak a výrobná adresa tohto auta sa presunula z Talianska do Poľska, tak premenovalo na Alfa Romeo Junior. To vlastne najmenší crossover, ktorý Alfa Romeo pre nás ponúka. Konkrétne v tejto verzii Speciale, v ktorej ho tu teraz vidíme, v sivej metalíze, v krásnom kontraste s čiernou strechou, je v plnej elektrike. Takže je to auto určené skôr do mesta, by som povedal. Dizajn tohto auta, ja ako milovník Alfy musím povedať, na prvý pohľad je jasné, že to nie je úplne čistokrvná Alfa, pretože je postavená na podvozkou svojich súrodencov, dá sa povedať, z tohto istého koncernu. Toto autičko pôsobí krásnym, veľkým, robustným, športovým predkom, krásnou maskou, s LED matrixovými svetlami a s nádherným predným, ako Alfáci tomu hovoria, srdcom, v ktorom tiež vidíme čierny matný alfácky znak. Sivá metalíza v kontraste s čiernou strechou je nádherné prevedenie v športových krásnych linkách a potvrdené nádhernou červenou športovou linkou. Konkrétne v tejto verzii Speciale ho máme postavený na 18-palcových kolesách, ale v najvyššej športovej verzii ho vieme dokonca postaviť na 20-palcové kolesá s elektrickým motorom s výkonom 280 koní. Čo mňa ako alfáka veľmi prekvapilo na tomto aute, a to je to, že sa vrátili ako keby k pôvodnej 147 Alfe, že kľúčku na dverách by ste márne hľadali tuto, lebo je presne krásne skrytá v tomto vrchnom rohu dverí. Takisto krásny, robustný zadok tohto auta, tiež takisto ho lemujú nové LED svetlá a batožinový priestor s prekvapivým 400-litrovým batožinovým priestorom pri sklopení zadných sedačiek dokonca 1200 litrov. Tento typ auta alebo model tohto auta by som odporúčil pre všetkých, ktorí majú radi aj športovú jazdu auta a zároveň sú naklonení elektrickým autičkám, pretože toto autičko je tak tichučké, že ja sa divím, že či to vôbec má motor.